Drahé zelenobiele, fanúšikovské publikum, sme na štadióne Ladislava Pavloviča, upršaný piatok po večernom zápase slávnej AC Fiorentina. Už dnes popoludní cestujú naši chlapci na ďaleké Záhorie, kde zajtra, teda v sobotu 23. augusta 2025, nastúpia na Letňáku, teda Skalickom štadióne proti domácemu týmu MFK Skalica. 5. kolo Nike ligy, 5. respondent našej predzápasovej rubriky Skrumáš Peťke. Je ním 25-ročný rodák z Plzne, ktorý jarnú časť minulej sezóny odohral v českej prvej lige za SK Dynamo České Budějovice. Obranca, ktorý prišiel do Tatrana, prišiel na hostovanie z týmu Viktoria Plzeň, ktorého odchovancom a s ktorým si ako kapitán zahral mládežnícku edíciu Ligy majstrov, napríklad aj proti slávnemu Realu Madrid. Pred nami Václav Míka. Vašek, vitaj. Děkuji. Dobrý den. Otázka číslo 1. Na predsezónnom sústredení v Tatrách si mi prezradil, že keď prišla ponuka z Tatrana, zasa dala u vás rodinná rada. Čo nakoniec rozhodlo o tvojom príchode do Prešova? Ako to vidíš s odstupom času a ako sa máš tu na východe v Prešove? Jo, tak nebylo to pro nás vlastně jednoduchý se přesunout takhle daleko. Volal mi trenér Hynek, i pan Michal mi volal, nakonec jsem se rozhodl pro Prešov a jsem za to moc rád, protože zatím na ty dva domácí zápasy byl vždycky vyprodaný stadion a krásný nový stadion, všechno je to super, takže věřím, že jsem udělal správné rozhodnutí. Otázka číslo 2. Nastúpil si zatiaľ vo všetkých 4 zápasoch v základnej zostave a musíme s potešením konštatovať, že platí výrok z komédie Jak dostať tatínka do polepšovny, kde tvoj filmový menovec Vašek hovorí, že na mne sa môžeš spolehnout. Tešíme sa z toho. No a s Dunajskou Strelou sme minulú sobotu získali pred plnými tribúnami cenný bod. Dá sa povedať, že s veľkým šťastím. Čo považuješ ty za kľúčový moment tohto zápasu? Tak za klíčový považuji asi takovou týmovou soudržnost, bojovnost a určitě fanoušky, kteří nás hnali a pak v neposlední řadě i našeho golmana Bajziče, který si to dobře postavil a když to nechytil, tak to trefilo tyčku a šlo to ven, takže dobrý. Otázka číslo 3. Predpokladám, že v aktuálnom kádri nášho supera z týmu MFK Skalica, ktorý vedie český tréner David Oulehla, nie je hráč, ktorým si hrával v jednom týme. No predsa, podľa naštudovaných poznatkov, ktoré máš, pred kým sa podľa teba treba mať na pozore? Tak určitě tam mají zajímavý hráče vepředu, mají tam hráče, kteří jsou rychlí i kteří umí udržet balón. Bude to určitě nepříjemný tým. Nikdy jsem tam nehrál na stadionu ve Skalici, ale kluci mi říkali, že to tam není úplně nejlepší fotbalový prostředí, že tam je hodně bojovný a nepříjemný tým, takže budeme muset být soudržný týmový, bojovat a přidat tomu fotbalovost a vymyslet tam nějakou šanci dostat se dopředu a věřím, že vyhrajeme. Skaličania majú okrem toho veľmi solidný štart do sezóny. 2 remízy s ťažkou Žilinou a Podbrezovou. Dokonca výhra v Ružomberku, aj keď tí mali oslabenie kvôli výroze. Naposledy Skalica vytrapila Slovan, keď prehrali na tehelnom poli len 0-1. Čiastočne si to už povedal, ale čo očakávaš od zápasu s nepríjemnou Skalicou? Na čo ste sa v tento týždeň najviac pripravovali? Jo, tak máme nějakou taktiku, celý týden jsme na tom pracovali, trenér nám dává určitý pokyny a budeme chtít být určitě víc fotbalový a dostávat se, být nepříjemno, dostávat se do 16, chodit tam ze stran i středem a vytvářet si šance. Posledná 5. otázka je u nás klasická a týka sa poverčivosti. Ty si vybral na svoj dres zeleno-biely 6. Tak je tam nejaká súvislosť z minulosti možno a celkovo máš nejaké predzápasové rituály, ktoré ti fungujú? Tak asi úplně žádná souvislost tam není. Chtěl jsem nějaký nízký číslo a už jich moc volných nebylo, jak jsem si vzal 6, ale rituály mám, pár jich mám, ale ty bych asi nechtěl prozrazovat. A jo, jsou pro mě docela důležitý. No. Vašek, ďakujeme ti za tvoje odpovede a ešte predtým, ako nám dáš odkaz pre všetkých fanúšikov, by som ti rád niečo zaželal. Zajtra, 23. augusta, by oslavoval 47. narodeniny hráč, ktorý mal prezývku Mamba. Vieš, kto to je? Tak to neviem. Je to slávny basketbalista LA Lakers, Kobe Bryant, ktorý zahynul v januári 2020 pred 5 rokmi pri tragickej havárii helikoptéry. A o tomto ikonickom hráčovi bolo známe, že mával svoje rituály, pred zápasmi si na motiváciu púšťal pesničky a istý čas pre ňoho bola aj pesnička,
ktorý ti momentálne pustiť nemôžem, ale chcel som, od kapely Journey, Don't Stop Believin'. Určite poznáš, ja ti ju pustím. Hej. A my ti teda želáme, aby sa ti medzi koňarmi darilo, aby si sa cítil v Prešove ako doma, lebo Plzeň a Šáriš to má teda veľa spoločného. A ako sa to spieva v tej pesničke, aby si nikdy neprestával veriť, či už v to, že si možno raz niekedy zahráš aj seniorskú ligu majstrov, alebo to, že raz v nejakom najbližšom čase aj tvojou zásluhou vyhrá Tatran prvýkrát v histórii prvú ligu. Ako o tom spievajú aj naši fanúšikovia, že my ťa Prešov nikdy neopustíme, lebo majstri chceme byť. Tak želáme ti všetko dobré u nás v Prešove a poprosíme ťa teda ešte o želanie alebo teda pozdrav pre fanúšikov. Ja tak moc děkuji za přání a fanouškům bych taky chtěl moc poděkovat a chtěl bych, jestli můžou, tak aby nás přijeli podpořit do Skalice a jestli ne, je to pro ně daleko, tak určitě ať přijdou potom na další kolo doma s Trenčínem, protože ta atmosféra je vynikající a moc jim za to děkujeme, takže určitě budeme rádi, když dorazí a podpoří nás znova. Vašek, ďakujeme. Taky děkuji.